spomínal ten včerajší, ujali ste sa vedenia, ale potom hlavne za stavu 2-1 Trenčania mali množstvo šancí a aj so šťastím ste to udržali. No tak určite v tých situáciách nás podržal brankár a my sme pár chýb spravili a začali sme hrať, potom spoľahlivo všetci a potiahli sme to do víťazného konca. Určite vás ukľudnilo, že ste potom hneď za 5 strelili 3. 4. gól, čo Trenčania určite nalomilo. To nám pomohlo a určite si myslím, že ten výsledok bol podľa nášho výkonu, ako sme hrali a Trenčania mali dobrý prechod do útočného pásma rýchly, ale tak podarilo sa nám to brániť a dali sme dobré góly. Dnes si sa golíku dočkal už aj ty. Tak konečne to padlo, som rád. Chlapci mi pomohli aj tak, ale... V sérii vedete 2-0 a cestujete do Trenčína, najradšej by ste tam sériu určite ukončili. Tak určite chceme to ukončiť, aby sme v pondelok sa vrátili na Ačko pozerať a aby sme mali voľný týždeň prakticky a aby to bolo v pohode celé. Koho favorizuješ v tej zvyšnej sérii Zvolen? Tam hra s Martinom? No tak tam je to vyrovnané, ale myslím si, môj osobný favorit je Zvolen. Mám tam starších hráčov. Ďakujem.